Myslím, že môžeme celkom otvorene povedať, že Slovenská republika sa od začiatku stavala rezervovane k týmto myšlienkam. Jednak k tomu dočasnému alebo súčasnému mechanizmu, ktorý má platiť do roku 2013, a rovnako rezervovaný postoj máme aj k ustanoveniu takéhoto permanentného mechanizmu. Základným našim problémom alebo pochybnosťou je to, že do akej miery existencia takýchto záchranných mechanizmov bude, tak povedať, zvádzať štáty k tomu, že sú si vedomí, že v konečnom dôsledku môžu byť zachránené a vyhnú sa tomu, čo je bežné, to znamená defaultu alebo proste bankrotu, riadenému bankrotu. Čiže naše obavy sú najmä o istú mieru morálneho hazardu, ktorý je zakomponovaný v každom takomto mechanizme. No a ďalšia vec samozrejme je, že náš súhlas vôbec s účasťou a konštrukciou takýchto mechanizmov je podmienený dvoma ďalšími zásadnými vecami. Jednak je to, že je silná kondicionalita, to znamená, krajina než pomoc dostane, tak tie kritériá sú nastavené veľmi prísne, sú spojené so zdravným procesom. A druhá vec je, že v budúcom permanentnom mechanizme musí byť zakomponovaná účasť privátneho sektora. Nemôžeme do nekonečna mať nastavený systém tak, že pri jeho rozkolísaní nesú následky daňoví poplatníci.